Do každého. Takže čaute, zdravím vás pri našom novom videu z hry Good Can Empire a je tu s nami ďalší, náš člen. Pozdrav do videa. Čaute. Dneska sme to začali pred chvíľou hrať. Tu si stávam domčeky a také hlúpostičky, aby som tu mal ľudí. Idem si vytvoriť alianciu. Taťko, ako sa bude volať? Neviem. Vymyslí meno. Sa uvidí časom. Za tou chvíľou, keď to vytvorím. Peniaze. Kebyže si náhodou s nami chcete zahrať, čo sa asi možno stane, tak hráme na slovenskom svete 1. Tak hráme na slovenskom svete 1. Moje meno je Neo9. Potom tvoja. Herod 1, 2, 3. Ako? Brog 1, 2, 3. Šaza. Ja už som celkom dobrý veľký rád. Tak. Ja si asi každou chvíľou zväčším tento 20. Počkať. Čakať, kameň by som si... A kde dá sa tu dať kameň? Oni ti ťažia sami. No, dobre, začali. Dominik, chod na mapu sveta, za armáda je dosť veľká. Tak, Akože som, počkaj. nedá sa. Nemáš ešte armádu urobenú, musíš si urobiť najskôr armádu. Dostupný od úrovne 8, to je tam kasáreň. No tak musíme najskôr robiť úroveň 8, až potom môžeme ísť na mapu sveta. Takže rob si uložne hlavne, pokud je úroveň 1. Dobre. Čovačko, povieš k tomuto videu. Že sa to bude točiť častejšie. Tak kedy bolo? Počkaj, čo táto blbá šípka? Si nám vyberať daní na 29 minút. Počkaj, ja si dávam navyšovať debilinky. Tuto... Tie kasárne by to chcela, aby mi mohol mať lepšie. To čo? Diálne nástrojov. Ty kokos, to je dobro veľké. Ale není vulgarizmu. Vieš o tom, že môžeš teraz rýchlo preskakovať stavanie? Zadarmo teda. Ja si neviem preskakovať, to takto hrám. Koľko máš tých rubínov? Čo? Koľko máš tých rubínov? 240. Koľký si level? 3, za chvíľu 4. Ja už som 4. Ešte si urobil tú misiu, že si... No, už aj som 4. Akú misiu? Že aj si musíš dať na hradby tie kamene, alebo čo to je? Hej, teraz som... Drevo robať vylepší na dôleku. Si to dneska budem preskakovať, aby som sa naraz to postavil. Ja to kus budem hrať, ale iba kúsok, ja to nejdem veľmi zasa gambliť, aby som sa z toho osprostil. Ako v Shakeu, kde som si kúpil houby. Tak. Mne to celkom ide. Tak ja už mám dosť veľký hrad. To ja. Ja si ho len zväčším. Ja sa snažím čo najviac zväčšiť toto hradby. Ja si to robím tak, aby som mal čo najviac miesta. A ja sa snažím. Jo, už môžem nejaký tábor, čo to je, hej tábor. Neviem na čo mi to je, ale mám to plán. Počkaj, nedá sa mi zväčšiť ešte. To je dobré, že nemusím platiť za to, aby sa to samé rýchlo dokončilo. Ty kokos. Čo dielňa? A tu teraz mi prišla. Traja hrdinovia sa zišli v prednej časti hradu sa nádejou, že... Dobre, to nerob nič. Ja si vyberám hráčku, alebo hráč, vyberám si takú blondiáka, vybrať. Ja to už nemám nikdy natrať.
Tak, počkaj, tento tábor odčím. Inak, počúvajte, ja som už toto takedy hrával. Ale hral som to úplne tak random, že som si to takedy zapol. Tento Genio už čo tam, no už to tam má. Dobre. Ideme Loki. Ty by to dalo, že už si máš vytvárať tých oných s palcákom. Také, mne teraz prešlo, že je tých toto tie modré, alebo ako to nazvať, tie zeleno-modré, neviem aká to je farba. Čo si mal kúpiť tých Geniov? Čo urobiť? Ty Ľúpe. To je necháme príchod. Pane Bože, ja to veľmi teraz to musím, ja to veľmi veľa míňam. Tebe dalo, že máš ísť poraziť toho hlúpežného barona, či čo to je? Čo? Takého hlúpežného barona, že máš ísť že no máš zautočiť na jeho hrad. Kedy? Mne to dalo už dávno, že som utočil na hrad. Bo teraz koľko ste dalo trupy? 4. A koľko máš hore expov? 663. Ja som 5. Čurák. Fú, ja si iba tuto zväčšujem hradby, aby som mal také veľké. Ty sa ako voláš, Dominik? Neork 9. S malým? No. Neork. Ako sa píše aj v šejku. Neork 9. Všetko malým. Píšeme. Ty kokos. Neork 9 do hráča. Ja ešte nemôžem hľadať. Prečo nemôžeš hľadať? Neviem. Počkať. Ja tu nemám veľmi veľa miesta. Počkaj, už by som mal zjesť väčšiu hradbu. Počkaj, koľko... V 5. úrovni, Pane Bože, to ešte čo budem musieť spraviť. Nás sa teraz dostane 5. Dostal som nejaký veľký artefakt. Čo si dostal? Veľký artefakt. Počkaj, teraz idem útočiť. Pevná hra. A potom vyberaj tu na zozeme také truhy, to máš nejaké veci ako... Ja som dostal 65 zlata a 50 dreva za to. Kámo, veľmi mi to nejde. Dominík, No? napíš si tam, máš taký brochu na rubíny, na 300 rubínov, tak si tam napíš e-mailovku. Neviem, na čo mi to bude. Počkaj, dačo mi prišlo taká pošta. To, že si utočil. Zdrovo, co? Zdrovo. A kto som mi? No ešte, Ade, čo budeš komentovať? Čo povieš? Idem na e-mail. Čo ideš? Na e-mail. Na čo? Aby som dostal tých 300 rubínov. Ja som tam hociaký dal toto. E-mail. Zväčšujem si. A ja si iba zväčšujem trošku z hrad. Vieš tam, že za tie rubiny sa tiež dá zväčšovať hrad. Dobrá, tie rubiny sú vzácne, ja ich mám už 300. Však ja ich mám 300, teraz ich budem mať 600. Frajer. Ty koľko ja si to premiesním toto. More, poď. Takže to vrátim necho sem. Takto zoberme. Ade, čo budeme dneska ešte... to dobre veľmi zväčšuje. Ade, čo budeme dneska ešte točiť? Neviem. Tak, počkaj, toto sa musím nájsť. Tam. Nemám neviem si to e-mail, takže tak. A teď zase to tu napchám tak, aby to mohol kozaj
že to vyzerá dobre. Mne to bude vyzerať dobre, ja si to teraz premiesňujem a celkom dobre to vyzerá. Teraz si premiesňujem práve veci, tak aby mi kus esteticky vyzerali. Aďo, ako často to budeme točiť? Neviem. Nebudeme to točiť stále, každý deň. Aďo, za týždeň to koľkokrát natočíme, povedz. Neviem. Musíš vedieť. Počkaj. Čo? Koľko máš rubínov? 300. To ešte málo na vytvorenie aliancie. Ty máš koľko? Takisto. Ešte tie rubíny idem potvrdiť na e-mail. Neviem, ako to mám heslo. Kokot. Jo. Takže čo idem robiť teraz? Je pozerať, čo si tam dňom ľudí robia. Pozor na tohto. Kaviečka, ľudia. A teraz mi nechodia, že teraz dáka misie žiadna. A máš boku, čo máš robiť? Ja som normálne nemôžem pripojiť na centrum, lebo mi to ukáže nejakú chujovinku. Už som aj 5. level, ty si už ešte koľký? Stále 5. tiež. Ty kokos. Teraz si zmením už herb. Počkaj. Pripojiť sa k aliancii. Asi nejdem ti to pripojiť k aliancii. Nových bojovníkov. Aďo, to sú také... Cestuj do nových kráľovstiev. Môžeš až potom robiť. Ja to nejdem robiť. A keď ti nad nejakým oný svieti taká blbosť, tak tam máš, že napríklad mne to vyskočilo, že vlci okolo hradu a tam musíš dať, že odplašiť alebo zabiť. Čo toto? Požiadavky ešte neboli. Ty si ich dal zabiť? Iba odplašiť. Ale napríklad keď ti niekto pošle špeha na hrad, tak ho vieš buď zabiť alebo prepustiť, ale lepšie je zabiť ho. Dobre, tak budem ho zabíjať. Mne to zatiaľ nič nejde. Tu si? Hej, tu som. A tam v boku máš takú truhlicu? V ktorom práve to? V pravom hore. Taká truhlica ti svietí. Nie. Mne to... Jasne, že nie. Kde je? Aká truhlica? Dám ti vzdialenko. Vidíš? Počkaj. Aďo. Počkaj. Vidíš? Prepáčte za strihnutie, ale dačo mi chcel ukázať. Ako ste si všimli, tá truhlica tu není. Čo to je? Ja mne to už vyšlo znova, tá truhlica. Už môžem znova grať. 10 rubínov s nej vpadlo. Čo padlo? 10 rubínov. Mám mi dať ľahké na večeru? Je to takú sliepku alebo papagája. Si chránený pred útokom ostatných hráčov. A to iba teraz, zajtra už to musím ľahké na večeru? Jednej, druhé. Hej, dobre. Dobre, Roman, dobre. točím. Takže, Aťko, čo ideme ešte robiť? Treba vytvoriť tú alianciu, tak musíme robiť úlohy. Ale ja to nemám úlohy teraz. Zaťažujeme. Dobre, ja už chcem vytvoriť asi. Čo? Mám 370 rubínov, tak je. A 5 mi chýba. Nedá sa ti dá ako darovať alebo poslať?
Nie. Nie. Stavať čo? Výskum na vieš úroveň 1, ty kokos, to sme nevedeli, čo je niečo také. Ty kokos, to je dobré veľké hojevko. Vytvoríš už tú alianciu? Musím ešte 5 oných nájsť. Počkaj, ne. Au. Ty kokos. Zväčší hradbu. Čo? Skúsim si dať čo spraviť. 4 správy. Prieskum hráčov, systém. Počkaj, takže zautočíme na tohto. Tak budeme bojovať na ďalších cikáňov. Ty kokos, tak ale dobro už 5 oných. To by mi mohol spadnúť, ty kokso. Dominik, už ti tam vyskočil toho taký trh? Aký trh? Tam vedľa hradu by si mal mať taký trh. Nie. Tak potom ti tam vyskočí. Si 6 už? 5, ty? Ja 6. Teraz som útočil, takže... A ospravedlňujem sa za to, že som v tomto taká lamal, ja to nehrávam veľmi. Ja som to iba raz hral. Za celý život. Pardon. Ačko? Čo je to? A zlodeja mi našli. Čo ti našli? Že zlodej bol pristihnutý pri čine. Za to nedostaneš nejaké. Že ničom mi chcel kradnúť z tvojho osobného skladiska. Čo máme spraviť s týmto lotorom? Aďo? Popraviť. No, Nezabíjaj ľudí. to som robil. Giblu. Neviem. Aďo, takže nevypneme to teraz už. Áno, ešte môžeme hrať, aspoň kým urobíme tú onu. Nie, už čau. Takže čau. Nie, Aďo, 17 minút to má. to je ešte nič. Tak nič. Ale Aďo, ja tu veľmi nemám čo robiť. Za chvíľu vytvorím alianciu a presťahujem si k tebe hrať. Ty budeš vedieť byť vedľa mňa? Ak tam bude voľné miesto, tak hej. Inak ja tu nemám veľmi voľné miesta. Ja nemám čo robiť teraz, čo? Poskytni zlato, to môžem. Prevrúbať ročne, ale len 2. Ja by som už mal dať zväčšiť toto. Môj hrad. Koľko, čo to je? Pane Bože, ale len v 7. úrovni viem zväčšiť hrad. Dám sem dačo. Napríklad túto hlúposť dáme... To je zbytočne... Dáme to. Sám. To si nejdem stavať. Ja neviem, jak do 7. úrovni. Neviem. Takže Aďo, za koľko budeš vytvoriť tú tvoju alianciu? Ja, počkaj. Tá hudba ma dosť sere. Čo? Tá hudba ma sere. Mne to staré, že to neviem dáko hrať extra, že to nedá tak zapašiť. Aďo, ja to už teraz vypnem. Aďo, to má už 19 minút, za chvíľu to bude mať 20.
Dobre, počkám to do 20, už je 20. Takže čaute, zdravím vás. Takže čaute, nezabudnite zanechať like, odber, zdieľať na sociálnych sieťach a pozdrav do videa. Seba.